Na plech s papierom na pečenie nasypeme na kocky nakrájané olúpané zemiaky, na kúsky nakrájané olúpané mrkvy a polovice olúpanej cibule. Posypeme soľou, korením, muškátovým orieškom a pokvapkáme olejom. Pečieme v rúre vyhriatej na 200 stupňov Celzia v režime teplý vzduch asi 35 minút. Po upečení dáme 2/3 upečenej zmesi do hrnca, zalejeme z 1,5 litra horúceho zeleninového vývaru a rozmixujeme ponorným mixérom. Polievku pred podávaním necháme ešte prevariť, dochutíme smotanou a servírujeme s trochou pečených zemiakov, s opečenými párkami a posypané petržlenovou vňaťou.